Milí priatelia, drahí bratia a sestry. Adventné obdobie je časom stĺmeného života. Sú to chvíle pri zapálených sviečkach s Božím slovom v rukách. Sú to chvíle našej modlitby na perách alebo účasti na rorátnych svätých omšiach. Osobitne sa zamýšľame v tomto čase nad zmyslom vlastného života, nad prítomnosťou Pána v našom živote. A tak je to naše putovanie adventom, ktoré sa spája s putovaním svätého Jozefa s Pannou Máriou, putujúc z Nazareta do Betlehema. To naše putovanie adventom očakáva samozrejme stretnutie dobra. Očakáva stretnutie toho veľkého rozhodnutia Boha stretnúť sa s človekom tu na jeho zemi. V jeho životných situáciách a okolnostiach. A zároveň to naše putovanie je putovaním, kedy chceme posilniť vernosť Boha voči človeku. Adventný čas je teda cesta veľkej nádeje, ale zároveň aj dôvery v Pána. Nenechajme si preto tento advent ukradnúť každoročným predvianočným zhonom. Ale vykročme tak, aby naše vnútro bolo pripravené prijať radostnú zvesť o Pánovom narodení, keď príde čas jeho svätej a tichej noci v Betleheme. Pokojný, požehnaný advent vám všetkým želám a vyprosujem. Ďakujem.